Keby sme si dali do Google, čo znamená slovo milosť, tak by nám vyhodil túto definíciu. Milosť je ústredný pojem kresťanskej teológie. Je to dobrovoľný prejav Božej lásky k človeku v podobe nezaslúžebnej priazne, napríklad odpustenia hriechov alebo pomoci. Je zaujímavé, že práve túto definíciu vyhodil Google, keď som si to zadala. A potom, keď som dala definíciu slova, rozklikla slovník, tak potom som nachádzala rôzne iné významy tohto slova, ktoré súvisia s milosrdenstvom, so súcitom, s odpustením trestu, znížením sa k niekomu, kto je nižšie postavený a mnoho ďalších definícií. Ale to kľúčové, čo tam zasvietilo, bolo, že skutočná milosť, to je to, že Boh prichádza k nám. K nám, ktorí si to nezaslúžime. Prichádza k nám prvý, všíma si nás a robí všetko preto, aby sme mohli byť s ním. To je milosť. Niečo, čo je v centre nášho kresťanského spoločenstva. Ale je to vždy tak. Naozaj je milosť vždy v centre? Áno, my túžime po milosti. Z milosti sme to, čo sme. My sme to pred chvíľočkou počuli v tom texte, ktorý znel. Z milosti som, čo som. A Božia milosť nebola pri mne darovná, vyznával Pavol, uvedomujúci, že on nemá žiadnu zásluhu na tom, kým je. A predtým vydal svedectvo, že prečo je tým, kým je. Že to všetko urobil Boh v Ježišovi Kristovi, ktorý si s hriešnikmi vymenil miesto, ktorý zaplatil náš dlh a ktorý nás podvihol do Božej prítomnosti a radosti. Aj centrom nášho učenia, našej evanjelickej cirkvi je: milosťou ste spasení skrze vieru. Nie sami zo seba, je to dar Boží. Nie zo skutkov, aby sa nikto nechválil. To hovorí Božie slovo. To nepovedal náš reformátor doktor Martin Luther. On to len z Božej milosti našiel v časoch, keď sa na to zabudlo. A ja sa zamýšľam nad sebou, nad našim spoločenstvom. Žijeme z tejto milosti a reprezentujeme túto milosť? Odovzdávame ju aj ďalej? A zamýšľam sa nad tým v kontexte príbehu Babetina hostina. Možno tento príbeh niektorí poznáte, možno ste čítali knihu alebo videli ten známy Oscarový film. V skratke, príbeh tejto Babetinej hostiny sa odohráva na jednej maličkej chudobnej rybárskej dedine, kde bola malá hrstka veriacich ľudí, ktorú viedol prísny kazateľ, ktorý chcel, aby ľudia poznali Božiu milosť, dobrotu a lásku, ale viedol ľudí k tomu, že sa potrebujú zriekať užívania si radosti tohto života a sústrediť sa len na tú radosť a milosť, ktorá bude potom v tom Božom kráľovstve. A tak členovia jeho spoločenstva chodili oblečení v čiernom, chodili vážni, chodili smutní a nechceli prijať nič z pozemskej radosti, tešiať sa na tú milosť a radosť, ktorá bude v Božom kráľovstve. Tento kazateľ mal dve céry, ktoré pomenoval po dvoch významných mužoch reformácie. Jednu po Martinovi Lutherovi, ktorá sa volala Martina, a druhú po Filipovi Melanchtonovi, ktorá sa volala Filipa. Aj tieto céry učil o Božej milosti,
ale viedol k asketickému životu. A tak, keď sa týmto dvom krásnym dievčinám dostávalo uznania za to, aké sú krásne, aké sú dobré a milé a obdarované, tak nedokázali to prijať. Dokonca odbili všetkých tých, ktorí im prejavili náklonnosť. A tak jedna z nich mala možnosť vydať sa za zácného človeka, ktorým bol dôstojníkom kavalérie, s dobrým srdcom, ale ona v snahe odmietnúť pozemské radosti života ho odmietla. A tak si zobral niekoho iného. Ďalšia, ktorá mala úžasný dar od Pána Boha, krásny hlas, sa stretla so svetoznámym operným spevákom, ktorý jej chcel pomôcť, aby ešte krajšie mohla spievať na oslavu Pána Boha, a rozhodol sa, že jej dá hodiny spevu. Ona to prijala. Ale keď si uvedomovala lásku k tomuto človeku, zľakla sa toho a otec mu napísal list, že už si nepraje, aby jeho dceru ďalej učil spievať. A tak tento umelec odišiel nešťastný, sklamaný preč. Keď otec týmto dcerám zomrel, oni sa snažili zo svojich síl udržať to svoje kresťanské spoločenstvo. Cez nedeľu kázali o Božej milosti, ale v týždni sa snažili zo svojich vlastných síl si túto Božiu milosť zaslúžiť. A tak sa hrstka kresťanov stále zmenšovala, vznikali medzi nimi nedorozumenia, konflikty, sváre. A o 15 rokov neskôr, po týchto udalostiach, si chceli dcéry a spoločenstvo pripomenúť svojho otca, kazateľa, ktorý im priblížil Božiu milosť. A na túto počesť chceli urobiť slávnostné služby Božie. A tam sa dostáva na rad Babeta. Obyčajná, jednoduchá, úbohá žena, ktorá k ním prišla pred rokmi ubitá a bola rada, že ju prijali ako svoju kuchárku. A tak im hovorí: za 12 rokov som od vás nikdy nič neprosila. Nič som od vás nežiadala, ale teraz mám prosbu. Prosím vás, aby ste mi dovolili usporiadať slávnostnú večeru, aby sme si uctili pamiatku vášho otca a Božej milosti. Sestram sa to na začiatku nepáčilo, ale tak sa zhodli, že v podstate naozaj za tých 12 rokov, čo u nich slúžila, nikdy nič od nich nechcela, tak jej dovolili usporiadať hostinu. Boli nespokojné, keď odišla na dlhú dobu, aby všetko zariadila a pripravila, a ešte viac boli nespokojné, keď lode začali prinášať podivné veci do ich dediny. Vykladali exotické ovocie, zvieratá, dokonca priniesli živú korytnačku a mnoho ďalšieho. A tak sa dohodli s dedinčanmi, ktorých bolo presne 11 pozvaných k stolu, že keďže jej to sľúbili, že jej to dovolia, už jej to dovolia urobiť, ale že nedajú najavo nič, žiadnu reakciu, žiadne ohodnotenie, pretože to je porušenie ich zásad, ako oni žijú v skromnosti a jedia stále iba obyčajnú varenú rybu a kašu. A zrazu taká veľká párty sa tu chystá. A tak, keď prišla hostina, prišiel aj nečakaný host. Ako doprovod svojej 91-ročnej slobodnej tete. Bol to ten známy jednej z nich. Dôstojník kavalérie, ktorý požiadal o ruku, ktorej bol odmietnutý. Prišiel už teraz ako generál kráľovskej armády. Posadil sa s nimi za stôl. On jediný dokázal oceniť to, čo videl pred sebou. Nádherne naaranžovanú tabuľu. Kryštáľové poháre, do ktorých sa nalievalo najlepšie šampanské a víno. Najlepší porcelán, na ktorý sa
servírovali najlepšie delikatesy. On jediný chválil, on jediný ďakoval, on jediný oceňoval. Všetci ostatní dodržali dohodu. Budeme sedieť zachmúrení, bez výrazu a bez reakcie. Až prišiel okamih, kedy premožený generál tým všetkým, čo zažil, pozdvihol pohár a pripil na zdravie tej, ktorá pripravila túto večeru, ktorá dala možnosť ľuďom, aby jazyk nepoužívali len na chválu Pána Boha, ale by ho využívali aj na to, aby mohli svojimi chuťovými pohárikmi vzdať Bohu chválu za všetko to úžasné, čo Boh stvoril. A citoval aj slova Žalmu 85, keď hovoril: milosť a vernosť sa stretnú, spravodlivosť a pokoj sa poboskajú. Celý nadšený prijal to, čo mu bolo ponúknuté. Ocenil to. A v tom okamihu sa začali rozmrazovať aj srdcia dedinčanov. Až tento dôstojník kavalérie, tento generál, ktorý citoval Božie slovo o milosti a láske, a keď videli, ako si dokáže vychutnať to, čo mu bolo ponúknuté a pripravené pre neho, začali sa aj oni uvoľňovať. Začali rozprávať o svojom živote, začali vyznávať svoje zlyhania, začali jeden druhému odpúšťať. Vyšli vonku, kde sneh prikryl práve v tento deň celú krajinu na bielo, a pri fontáne chválili Pána Boha tými starými hymnami, ale s iným srdcom. A vnútri, v zašpinenej kuchyni, plnej neporiadku, špinavých riadov, prázdnych krabíc, sedí zničená babeta, ktorá je unavená a nevládze, ku ktorej prichádzajú dotknuté sestry a len s náznakom jej hovoria: bolo to pekné. A potom, keď sa na ňu pozrú, tak hovoria: taká si zničená, unavená, a tú hostinu, ktorú si pripravila, ťa tak vyčerpala. Nechceš sa vrátiť domov do Francúzska, do Paríža po tých 12 rokoch, čo si u nás, a stretnúť sa so svojou rodinou? A ona im hovorí: už nemám nikoho. Moja rodina nežije, sú mŕtví, a tí, čo žijú, sú zatknutí vo väzení. Ja sa nemám ku komu vrátiť. A nemám ani peniaze, keby som sa aj mala ku komu vrátiť. A sestry na ňu hovoria: ako to, že nemáš peniaze, veď si vyhrala 10 000 frankov v lotérii. A ona sa na nich pozrie a povie: nemýlte sa. Presne toľko by stála večera v honosnej francúzskej reštaurácii, kde som ja pred rokmi bola šéfkuchárka. 10 000 frankov, celú svoju výhru v lotérii, ona venovala na to, aby nakúpila tie najlepšie, najkvalitnejšie veci ako prejav vďačnosti, lásky a milosti za prijatie, ktorému sa jej dostalo pred rokmi, keď prišla utrápená, ubolená a zničená. Keď počula o Božej milosti. Až potom to týmto sestram došlo, že ako žili celý život,
Nedeľu čo nedeľu počúvali o nezaslúženej Božej milosti, ale celý svoj život sa snažili si túto Božiu milosť zaslúžiť. Pohnutá, dotknutá týmto príbehom sa zamýšľam práve v dnešnú nedeľu, ktorá má v našej cirkvi tému nezaslúžená Božia milosť. Či si uvedomujeme naplno, ale najmä, či žijeme naplno tú nezaslúženú Božiu milosť. Čo šírime okolo seba? Šírime to, čo sme prijali milosť? Alebo sme zákonníci, ktorí si myslia, že si milosť musíme zaslúžiť? Podobenstvo, ktoré som čítala, je krásnym podobenstvom o milosti. Nie o zákonníckosti. Pretože na prvý pohľad, keď sa človek len letmo zamyslí nad prečítaným kázňovým textom, si povie, že tento text vedie k nespravodlivosti. Ale keď si ho prečíta druhý krát a zamyslí sa nad tým, tak vtedy pochopí, že tento text je veľmi spravodlivý, ale ukazuje na Božiu milosť, ktorá je nepochopiteľná našim rozumom. Milosť spočíva v tom, že hospodár, ktorý je prirovnaný k Pánu Bohu, vychádza na ulicu, aby dal šancu nezamestnaným ľuďom aspoň na deň sa zamestnať a zarobiť si na živobytie. To je milosť. Hospodár, ktorý má svojich stabilných zamestnancov, dáva šancu ľuďom, nádenníkom, čiže mohli by sme povedať brigádnikom. Už to je milosť. Že ten brigádnik mohol byť celý deň nezamestnaný a nemusel zarobiť nič. Ale on dostal milosť byť brigádnikom aspoň na deň. A odmena, ktorou dostal, jeden denár bola veľmi slušná, ktorá ďaleko prevyšovala to, čo by si za jeden deň práce tento človek zaslúžil. To je milosť. Boh prichádza k nám, ktorí sme zaháľajúci, ktorí by sme nemali ako prežiť deň, lebo sme nezamestnaní a nemali by sme z čoho vyžiť, a obrazne povedané nás zamestná. Za dohodnutú exkluzívnu odmenu. Ale ten istý, milostivý človek dáva šancu aj tým, ktorí ostávajú na trhu práce stále nezamestnaní a nikto ďalší ich nezamestná. A tak vo svojej milosti každú chvíľu posiela svojho sluhu, aby najímal ešte ďalších chudákov, ktorí by ostali hladní bez zárobku. A dáva milosť aj tým, ktorí majú šancu pracovať len jednu hodinu, lebo nikto iných nenajal. A hovorí im, dám vám, čo bude spravodlivé. A oni nevedia, čo majú čakať, ale sú vďační, že dostanú, čo bude z jeho pohľadu spravodlivé. A tak tento milostivý hospodár, ktorý chce dať šancu každému, aj tomu, kto celý deň stál na slnku a nikto iný mu šancu nedal, aj tomu chce ukázať svoju milosť. Rovnako ako tomu, ktorý dostal šancu ráno a mohol mať pocit užitočnosti a vedomie, že dostane exkluzívnu odmenu za jeden deň práce. To je milosť. Dať šancu nezamestnanému s exkluzívnym ohodnotením. A čo je potom? Veľká nevďačnosť a frflanie. Lebo pán zvolil zvláštny postup, lebo bol to zvláštny človek.
Vidíme to jeho zvláštne jednanie, celý príbeh. On začína vyplácať od posledných a dáva im exkluzívne ohodnotenie jeden denár. A je spravodlivý, lebo on povedal, dám vám, čo ja uznám za vhodné. A on vo svojej milosti uznal za vhodné ich takto odmeniť. A keď prichádzajú prví, tak dostávajú spravodlivo. Ten hospodár je spravodlivý, lebo on sa s nimi dohodol na tom jednom denári a oni súhlasili. A zdalo sa im to, že je to perfektná odmena. Ale teraz majú pocit, že to až také skvelé nie je, veď ako to. Pohľad na spravodlivosť má inú Boh a inú človek, ktorý nehodnotí spravodlivo. Ktorý vidí len svoj prospech. Títo ľudia videli svoj prospech a nedopriali ostatným. A si zabudli, že aj oni mohli ostať na tej ulici. Že aj oni mohli byť zamestnaní až o 5. večer. Alebo zabudli, že by nemuseli byť zamestnaní vôbec. Zabudli na milosť, ktorej sa im dostalo. Ale boli zahorknutí, nešťastní, reptajúci, ktorí odsúdili milostivého darcu. Ale milosť nie je o tom, kto prijíma iba, ale aj o tom, kto dáva. Lebo ten, kto prijíma, ak by nedostal od darcu, ostal by s prázdnymi rukami. Ale ten, kto dáva, chce dať priehrštím nadmieru tomu žobrákovi, ktorý stojí s prázdnymi rukami a čaká, čomu a čímu vôbec niečo bude ponúknuté. Ale potom na to veľmi rýchlo zabudne. Podobne ako na to zabudli tí ľudia v tom príbehu o babetinej hostine. Ako ľahko sa nám ľuďom zabúda na tú Božiu milosť, čo všetko to Pána Boha stálo a na to, že my k tomu nepriložíme nič. Že je to Boží dar. Milosťou ste spasení skrze vieru. Nie sami zo seba. Nie zo skutkov. Je to dar Boží, aby sa nikto nechválil. A tak dnes sme pozvaní na novo si pripomenúť, o čom je Božia milosť. Pripomenúť si, že ja a ty sme tí nádenníci, tí nezamestnaní, ktorí by ostali na sklonku dňa hladní. Sme tí, ktorí by sa do Božej blízkosti nikdy nedostali. Ale Boh k nám robí prvý krok. Tak ako ten hospodár, ktorý najprv sám vychádza a potom pozýva ďalších. Choďte a prizvite aj ostatných. Ako budem ďalej žiť tú milosť, ktorá mi je dnes nanovo pripomenutá a ponúknutá? Budem žiť s radosťou z toho, kým som, že som milovaným Božím dieťaťom, že Boh za mňa dal svojho syna, aby za mňa zomrel, aby si so mnou vymenil miesto, aby ja ten žobrák som nemusela žiť večnosť v odlúčenosti od Boha, ale aby už tu na zemi som mohla žiť pokojný, radosný život plný milosti. Ak toto si uvedomujem, ak toto prijímam, prosím za milosť aj ty a ja, aby sme nezabudli, že tým, kým sme z milosti. A to, že žijeme s Pánom Ježišom roky, že vieme, čo je dobre, čo je zlé, vieme, čoho sa chceme vzdať, ale nie preto, aby sme zaslúžili si Božiu lásku, ale preto, že to pre nás nedáva zmysel. Nech sa nám to časom nepretočí.
Nech si nezakladáme na sebe ako tých, ktorí hovorí, ale veď my sme pracovali celý deň. Páľavu slnka sme znášali, to všetko sme pre teba robili. Dajme si pozor, aby sme sa nepodobali na tých ľudí, ktorí zabudli na milosť a stali sa nevďačnými a ešte odsudzovali aj darcu milosti. Podobajme sa tým šťastným, ktorí z milosti žijú a čerpajú každý deň. Z milosti Božej som, čo som, a jeho milosť nebola pri mne daromná, vyznáva apoštol Pavol. Radosný, nezahorknutý a pritom hovorí, viac som sa napracoval ako všetci ostatní. Pretrpel väzenia, pretrpel palicovanie pre pána Ježiša a nezahorkol. Keď písal svoj list Filipským z väzenia, je to jeden z najradosnejších listov, ktoré napísal. Radujte sa v pánu, vždycky opakujem, radujte sa. Toto píše väzeň, toto píše človek, ktorý je spútaný na tele, ale slobodný v srdci. Lebo vie, že je milované Božie dieťa a to, čo má v srdci, mu nikto neukradne, nevezme, ani mu to nezakáže šíriť ďalej. A tak, milé sestry, milí bratia, buďme radosnými svedkami Božej nezaslúženej milosti, ktorú my všetci sme rovnako prijali. Nikto z nás nie je lepší. Nikto z nás nie je horší. V Božích očiach sme všetci rovnakí. Všetci totiž zhrešili a nemajú slávy Božej. Niet spravodlivého, niet ani jedného. Buďme hlásatelia Božej lásky, Božieho odpustenia a Božej milosti. Ale nie tými zahorknutými, frflajúcimi a nespokojnými, so zachmurenou tvárou, asketickými. Ale buďme tými radosnými ohlasovateľmi, že Boh nás pozýva k pokojnému, požehnanému životu tu na zemi a k ešte krajšiemu a radosnejšiemu životu vo večnosti. Amen.